Pomaly, krok za krokom. Ty si mi chcel zničiť život. Jedinou smrtonosnou ranou. Sám si ho zničil, keď si zapredal regiment, len aby si sa zachránil. Prečo si nikdy nedorazil s posilami? Mal som na to dôvod. Ešte stále na ne čakáš. Dostal som rozkaz. Stačilo len slovo. Slovo muža, ktorého som dovtedy omylom považoval za svojho dobrého priateľa. To stačí, Ogarev. Preteklo veľa krvi. Áno, a dnes potečie tvoja. Ukáž, ako vyzerajú tie tvoje krásne oči, kapitán Strogov. Tie magické oči, ktoré poplietli hlavu mnohým ženám. Vrátane Nade Filipovny. Zamilovala si sa do úbohej ľudskej trosky, moja milá. Chceš sa so mnou byť? Už som pripravený. To nesmieš, veď je slepý. Si zbabelec. No čo mi už ostáva, drahá moja? To on ma vyzval na súboj. A ja to prijímam. Tak do strehu, kapitán Strogov. Nemôžeš sa predsa byť s dýkou. Daj mu tú šablu. Ja som tu. No. Čo, ty vidíš? A tam sa nebojíš. Nie, nie.